Takže teraz by som poprosila pána Tóta, o ktorom mám napísaných viacero vecí, ale poviem tie podstatné veci, že pracuje na ministerstve výstavby, pardon, na ministerstve dopravy a výstavby a venuje sa, miluje grafiky, vizualizácie, dáta, venuje sa veciam, ktoré vnímajú ako širšiu súvislosť verejnej dopravy, cyklodopravy. Príležitostne spolupracuje s cyklokoalíciou. Nech sa páči. Ďakujem za predstavenie. Tak všetko už bolo povedané o mne, tak dovolte mi teda odprezentovať prednášku na tému efektívneho rozvoja cyklodopravy na Slovensku. Rád by som nadviazal na pána ministra s jeho príspevkom a troška to možno dopodrobna rozobral. Prvá otázka znie, aké sú ciele v cyklodoprave? Prečo vlastne cyklodopravu potrebujeme? Na čo máme a vôbec prečo sa ňou zaoberáme? Tak poviem to tak technokraticky. Máme nejaké strategické dokumenty na rôznych úrovniach, kde máme teda určené, aký má byť modal split, teda celková dielba prepravnej práce. A chceme, aby tých cyklistov bolo čo najviac, pretože cyklodoprava prispieva k udržateľnej mobilite, ktorú chceme podporovať, pretože je to správne. Prečo je to správne, zhrniem to v ďalšom príspevku, v ďalšom slajde. Cyklodoprava na Slovensku, žiaľ, medzi viacerými ľuďmi, tu nie sú až tak prítomní, ale občas je taká zaznávaná. Pozerajú sa na cyklistov, že sú to ľudia, ktorí jednoducho vo voľnom čase nemajú čo robiť a chodia bicyklovať, čo však nie je pravda. Preto by bolo potrebné, aby sme zvolili nejakú spoločnú komunikačnú líniu, nejaký ten, ako sa vraví, unikátny predajný argument, prečo cyklodoprava je dôležitá a prečo by sme ju mali podporovať. Ja to skúsim poňať tak mainstreamovo, ak to môžem takto povedať, ako to odprezentovať ľuďom, ktorí sú ešte dnes pochybovači o cyklodoprave. Keď zbadáte v tom dopravnom priestore cyklistu, tak to znamená, že o jedno auto je menej na parkovisku pred vašou prácou. Keď zbadáte cyklistu v dopravnom priestore, znamená to, že možno križovatku prejdete o jednu fázu rýchlejšie. Znamená to o jedno auto menej v dopravnej kolóne. Znamená to menšiu pravdepodobnosť, že budete účastníkom dopravnej nehody, alebo že zostane nejaká nepríjemnosť. Znamená to, že o jedno auto bude zdravšie ovzdušie. A znamená to aj to, že zvyšujeme vnímanú bezpečnosť, čo pozitívne vplýva na samostatnosť našich detí, pretože to zvyšuje dôveru rodičov voči svojim deťom, aby ich posielali do školy samých a nevozili ich tam a nevzniká tak ten fenomén tzv. Mamataxi. Takže naozaj jeden cyklista, jeden jediný cyklista v tom dopravnom priestore znamená veľmi veľa a preto si dovolím tvrdiť, že podpora a rešpektovanie cyklodopravy by malo byť eminentným záujmom nás všetkých, nielen tí, čo tu sedia, ale aj ľudí, ktorí sú vonku, ľudí, ktorí dneska možno stoja na D1 v dopravnej zápche. A kto sú to tí cyklisti? Ono v poslednej dobe, ja sa priznám, že som veľmi rád, že tá téma sa otvorila, sú také šumy, že nie je cyklista ako cyklista. Ja som si dovolil na účel mojej prezentácie rozdeliť cyklistov na dva typy. Jeden typ je tzv. Užívateľ cyklodopravy. Poznáte ho tak, že on sa možno večer, predtým ako ide spať, spýta, ako pôjdem zajtra do práce. Tu má na výber niekoľko vzájomne sa vylučujúcich možností. Keď pôjde na bicykli, nepôjde autom. To znamená, že pozitívne vplýva na ciele v cyklodoprave a v udržateľnej mobilite, ktoré sme si stanovili. Potom tu máme cykloturistu, ktorý sa pýta, čo budem robiť po práci. A tam si môže dať na výber opäť niekoľko vylučujúcich možností. Môže ísť na bicykel, ale môže ísť hrať PlayStation, alebo si sadnúť k telke, alebo ísť na kávu. To znamená, že my od cykloturistovi nevieme, či reálne do práce chodí autom, alebo na bicykli. Každopádne, nechcem tým zaznávať cykloturizmus, pretože predpokladám, že človek, ktorý má pozitívny vzťah k cyklistike, bude pravdepodobne aj chodiť na bicykli do práce, ale neznamená to istotu. Preto by sme mali rozlišovať infraštruktúru, ktorá je určená na cyklodopravný účel, to znamená, že pozitívne vplýva na tú celkovú dielu prepravnej práce a rozdielovať infraštruktúru, ktorá je na cykloturizmus.
Ako teda a kde stavať cyklotrasy? To je kľúčová otázka. Máme obmedzené finančné možnosti. To je proste realita, ktorej čelíme. Sme po pandémii, sme na pokraji vojenského konfliktu, čiže rastú nám tu nejaké pohodné hmoty, ktoré sa prenášajú, ich rast cien sa prenáša do všetkých oblastí hospodárstva. Takže áno, máme obmedzené zdroje. A preto chceme cyklotrasy realizovať spolu s prijímateľmi tam, kde existuje nejaká investičná návratnosť. Táto investičná návratnosť nemusí byť v princípe finančná, môže byť v podobe cieľov, ktoré sme si stanovili, v podobe naplňania týchto cieľov. Preto Ministerstvo dopravy a výstavby Slovenskej republiky bude plnohodnotne nápomocné pri realizovaní cyklotras, ktoré majú vysokú investičnú návratnosť. Túto mapu ste možno videli, kedysi po internete kolovala. Ukazuje v princípe to, že populácia Zeme nie je rozložená na Zemi rovnomerne. Máme oblasti, kde žije viac ľudí, máme oblasti, kde žije menej ľudí. Čo si podobné platí aj pre tú investičnú návratnosť financií pri výstavbe cyklotras. Máme na Slovensku oblasti, ktoré majú vysokú návratnosť, máme také oblasti, ktoré nemajú návratnosť. Dosť veľmi je podceňovaná funkcia vzdialenosti pri cyklodoprave. Je to možno tým, že zvykneme tak utiekať tej individuálnej doprave, kde povedzme náklady na pohonné hmoty závisia od toho, koľko prejete kilometrov a je to prakticky lineárna funkcia. Pri cyklodoprave to úplne neplatí. Vysvetlím prečo. Existuje veľmi malá pravdepodobnosť, veľmi, veľmi malá, že nám veľa ľudí bude chodiť na bicykli do práce nad 10 kilometrov. Bicykel je prirodzená voľba tam, kde je to najrýchlejší dopravný prostriedok. Ja dovolím si požičať Trnavu, ak môžem. Predstavme si vzdialenosť medzi železničnou stanicou a miestom konania tejto konferencie. Ten bicykel bude suverene najrýchlejší dopravný prostriedok. Peši to bude pomaly, autom musíte platiť parkovné, hľadať miesto na parkovanie, stáť v dopravných kolónach. Autobus záleží od toho, ako prídete na zastávku a kedy vám ten autobus pôjde. Čiže v tomto prípade je bicykel jednoznačne najrýchlejší a bude prirodzená voľba ľudí, ktorí tomu rozumejú. Naopak, ak zoberieme vzdialenosť Galanta Trnava, tak tam ten bicykel, nech je kdokoľvek z vás, akýkoľvek športovec a má kondičku a vie bicyklovať 70 km denne, tam ten bicykel bude jednoducho pomalý. Čiže kto je naša cieľová skupina? Naša cieľová skupina, paradoxne veľká časť našej cieľovej skupiny dneska sedí v autách. My chceme tých ľudí, ktorí sedia v autách, presvedčiť, aby chodili na bicykli. A títo ľudia chodia autom z nejakého dôvodu. Ten dôvod je možno z ich strany subjektívny, možno nie je správny, ale oni sú vo vedomí, že oni majú vedomie, že je pravdivý a to je rýchlosť. My musíme uvažovať nad tým, že náš užívateľ, náš klient, keď to takto môžem povedať tej cyklotrasy, je klient zamestnanec. A ten zamestnanec má nejaký režim dňa. Ponáhľa sa do práce, lebo má veľa roboty, ponáhľa sa domov, lebo má nejaký režim, má rodinné povinnosti, musí vybrať deti zo škôlky, zo školy a tak ďalej. Čiže nemôžeme očakávať, že ten náš klient bude mať kopec času bicyklovania, tráveného bicyklovaním, ak ten bicykel nie je najrýchlejší dopravný prostriedok. Navyše, tá podpora klienta zamestnanca má tú výhodu v tom, že ako náhle sa to doprava upokojí, tak to bude mať multiplikačný efekt na ďalšie skupiny obyvateľstva, ako sú deti, seniory, alebo ľudia s obmedzenou schopnosťou pohybu. Takže tá podpora cyklodopravy má zmysel, len musíme trafiť tú cieľovú skupinu a pevne verím, že tým, ako sa navrhla tá cyklovýzva v pláne obnovy, sa to podarí. Uvažujeme tri úrovne cyklodopravy. Prvá úroveň, nazvime tých ľudí, ak to môžem teda takto dovoliť, to sú naši zlatí klienti. Sú obyvatelia, ktorí žijú v intravilánoch väčšiny miest. Práve v týchto veľkých, alebo teda väčších mestách je vysoký potenciál dosiahnutia strategických cieľov, pretože tu sa realizuje obrovské množstvo veľmi krátkých vzdialeností, ktoré teda môžu byť prekonávané na bicykli. Zároveň v týchto väčších mestách sú najväčšie dopravné problémy, ktoré tá cyklodoprava jednak z pohľadu mňa ako užívateľa, ten bicykel je rýchlejší, pretože nestojím v dopravných zápchách a zároveň tým, že idem na bicykli, tak nezhoršujem tie dopravné problémy, ale naopak ich zlepšujem.
V týchto väčších mestách je potrebné rozlišovať tranzitné komunikácie, popri ktorých má zmysel stavať segregované alebo pseudosegregované cyklotrasy, a rezidenčné komunikácie, v ktorých samozrejme musíme si uvedomiť, že nie každý obyvateľ na Slovensku bude mať cyklotrasu od svojho domu po, povedzme, prácu a bude musieť tráviť nejaký čas v tom dopravnom priestore spoločne s tými autami, tak práve toto je ten priestor, kde by malo byť dopravné upokojovanie, funkčné dopravné upokojovanie, ktoré zabezpečí, že autá budú spomalené na tú rýchlosť bicykla a celý ten priestor rezidenčných oblastí sa skultúrni, zbezpeční a vôbec sa zlepší z hľadiska kvality. Na to je možné čerpať finančné prostriedky aj z plánu obnovy na dopravné upokojovanie. Druhou úrovňou, nazvime to, že to sú naši strieborní klienti, sú obyvatelia, ktorí žijú v periférii miest. Ale samozrejme, s ohľadom na tú maximálnu vzdialenosť, ktorú sú cyklisti ochotní prekonať pri dochádzaní do práce. V týchto perifériách sa nachádzajú priemyselné parky, ktoré majú obrovský potenciál práve na dochádzanie cyklodopravou. No a tou treťou poslednou úrovňou je cykloturizmus. My sme sa rozhodli spraviť takýto, troška takú vedu a urobiť tzv. Interakčný model. To znamená, že vyhodnotiť, aký je potenciál medzi dvojicami obcí na Slovensku a z toho navrhnúť, kde by teda mali byť tá Čína a India z hľadiska investičnej návratnosti cyklotrás. Tento interakčný model, veľmi zjednodušene, nebudem vás zaťažovať, on odhaduje potenciál, ktorý je priamo úmerne závislý od súčinu počtu obyvateľov tých dvoch obcí, tých dvojic, je nepriamo úmerne závislý od ich vzájomnej vzdialenosti a ten potenciál sme samozrejme kalibrovali prostredníctvom mobilitného prieskumu z roku 2015. Novší nemáme, ale tento je taký najplošnejší a zase nepredpokladáme, že by sa to dopravné správanie radikálne zmenilo za tých posledných 8 rokov. A teda uvažovali sme tú kvadratickú funkciu vzdialenosti, ktorú som tam načrtol na predchádzajúcich slajdoch. No a tu máme výsledky. Oranžové plochy, ktoré vidíte na mape, sú územia oprávnené na čerpanie finančných prostriedkov z plánu obnovy na cyklodopravu. Zoznam týchto obcí je uvedený na stránke Ministerstva dopravy. Tieto grafy, ktoré vidíte, tak ten koláčový graf ukazuje, koľko cyklotrás, intravilánových cyklotrás, teda to sú tí zlatí klienti, je reálne postavených a koľko je v pláne. Tá tmavomodrá farba hovorí, že to sú postavené cyklotrasy, bodomodrá, že to je v pláne. No a tieto zelené plochy nám ukazujú, ako nám vyšiel náš model. To znamená, že tam, kde existuje tá investičná návratnosť, môžeme vidieť naozaj, že tie oblasti plánu obnovy boli navrhnuté dobre, pretože ten náš model korešponduje s tým, ako vyšli. To znamená, že tieto zelené oblasti, to sú tie Indie a Číny, kde sa oplatí stavať cyklotrasy, pretože tam je investičná návratnosť. Nebudem tu rozprávať o nejakej mape, ja som sa rozhodol, že dôležitá vec, tieto čiarkované línie sú cyklotrasy navrhované v krajských cyklokoncepciách. To znamená, že vidíme, že v niektorých oblastiach tie cyklotrasy, ktoré navrhujú naše kraje na svojich úrovniach, plnia, alebo teda majú potenciál plniť cyklodopravný účel, ale v niektorých častiach je to výlučne cykloturistický účel. Preto by bolo dobré, keby sme do budúcna aj v týchto koncepciách rozlišovali cyklotrasy na cyklodopravné a na cykloturistické. No, a aby to nebolo všetko, tak my sme samozrejme spravili aj takúto kalkuláciu na celé Slovensko. Maximalistický variant, to sú cyklotrasy medzi dvojicami obcí, ktoré sú vzdialené menej ako 10 km medzi všetkými dvojicami obcí na Slovensku, by predstavovali približne 114 000 km a denných užívateľov by tam bolo približne 1 700 000 v ideálnom variante, ideálnom scenári, pričom náklady boli až 62 miliard eur, čo je naozaj veľa. Ak by sme stavali cyklotrasy v tých oblastiach, ktoré sú investične návratné, v tom prípade by dĺžka cyklotras bola síce iba 3% z pôvodného maximalistického variantu, ale počet užívateľov by klesol iba o 5%, a zároveň tie náklady boli tiež iba 3%. Ukážem to na grafe. Ak zoradíme cyklotrasy podľa takej tej výkonnosti, podľa hodnoty za peniaze, tak vidíme, že tie náklady na výstavbu sú viac menej lineárne, pretože tá cykloinfraštruktúra, tie náklady závisia od toho, koľko tras postavíte.
ale tá výkonnosť spôsobuje, že keď kumulatívne zoberieme počet užívateľov, tak nám klesá a dostaneme sa do bodu, kedy už tá žiadna ďalšia cyklotrasa nie je schopná vygenerovať užívateľov. Preto tuto je ten bod, tuto sú tie cyklotrasy, ktoré stavať, a tu sú cyklotrasy, ktoré možno klasifikovať na cykloturistické trasy, alebo teda na nejaký iný účel, ktoré, od ktorých nemôžno očakávať, že radikálne prispejú k naplňaniu cieľov cyklodopravy na Slovensku. Takže toto za mňa v skratke k efektívnemu rozvoju cyklodopravy. Teším sa na vaše otázky a veľmi rád zodpoviem, čo budem vedieť. Ďakujem. Ja si len dovolím doplniť kolegu, aby nevznikal dojem, že bolo spomenuté, že budeme robiť z plánu obnovy projekty len vo väčších mestách. A vysvetlím to, prečo sme museli oddeliť tie väčšie mesta od tých menších. Hneď na úvod chcem povedať, že budú sa stavať cyklotrasy aj v menších mestách, ale z iných zdrojov. Tie zdroje sa volajú štrukturálne fondy alebo budúce programové obdobie. Náš plán obnovy, ktorý máme my v gestii, sa bude týkať len tých väčších aglomerácií. My sme museli niekde spraviť tú delimitačnú čiaru a to boli sídla alebo skupiny sídiel nad 20 000 obyvateľov. A nie preto, že sme si to vymysleli, ale preto, že od nás komisia žiadala, aby nedochádzalo ku cross-financovaniu jednotlivých projektov. Čiže nie len veľké mestá nad 20 000 budeme podporovať z plánu obnovy, ale tie menšie projekty, menšie mestá, tá väčšia granularita, tá pôjde zo štrukturálnych fondov. Len toľko som chcel dodať a ďakujem veľmi pekne kolegovi.